Jedna žena sa mala vydať za jedného z tých mužov, ktorí chcú pannu. Keďže ňou nebola, išla k lekárovi, aby jej obnovil panenskú blanu. Lekár jej povedal, že to bude stať okolo $500, ale existuje iný spôsob, ktorý bude stať len $50. Žena súhlasila s lacnejšou možnosťou. Zaplatila peniaze a lekár na nej pracoval niekoľko minút. Po prvej noci sa žena vrátila k lekárovi a povedala mu, že to bolo perfektné. Bolesť, krv, všetko tam bolo. Spýtala sa ho, ako to dokázal. Zviazal som ti ochlpenie, odpovedal. Brušný hovorca vystupoval so svojou bábkou v komediálnom klube. Jeho vystúpenie však pozostávalo iba z vtipov o hlúpych blondínkach. Po približne 15 minútach vtipov o blondínkach sa jedna blondínka v publiku postavila veľmi nahnevaná. Nemáte právo takto zaobchádzať s blondínkami, zakričala. Len preto, že sme blond, neznamená, že sme všetky hlúpe. Brušný hovorca bol prekvapený. Je mi to ľúto, povedal. Nemal som v úmysle nikoho uraziť. Len robím svoje vystúpenie. Nie, povedala blondínka. Hovorím tomu hajzlovi, čo sedí na vašom kolene.